Skoro! Minulý rok sa uskutočnil prvý ročník CF Moto MT Mission s Hendurotom v Brezne. No a tento rok tomu nebude inak. Opäť si zopakujeme túto krásnu akciu. Endurot a CF Moto podujatia v sezóne 2026 pre všetkých milovníkov dobrodružstva, adrenalínu a motoriek CF Moto. Čaká vás navigačné jazdenie podľa GPS na asfaltových aj štrkových cestách. Ja som sa vrátil, ja som vyšiel hore na nejaké lyžiarske stredisko. Offroad jazda v areáli, jazdecké disciplíny, ktoré preveria vaše schopnosti a vďaka ktorým sa zdokonalíte v jazde na vašom motocykli. 10.4. CF Motocamp a 9.5. CF Moto Mission MT. Tu by som sa chcel na tomto placíku takto, že otočiť. Viac informácií na stránke www.hendurot.eu. Bez toho, že by som sa vydrbal na obrubníku. Mám nedostatkov dosť, ale za to určite sa tam pôjdem pozrieť, lebo stojí to za tú srandu. Nemusím vyhrať, stačí, že sa zúčastním.